Čaute, čaute, dnes tu máme ďalšie superové, úžasné video od ako iného ako odo mňa. Takže začíname. Dobrý materiál toto. Začíname. Väčšina ľudí si zbytočne komplikuje život. Jeden veľký zabiják menom Marcus Aurelius povedal brutálne jednoduchú vec. Sila je v jednoduchosti. Každý deň riešime nezmysly, bullshit. Čo si oblečiem, čo si o mne myslia, čo bude zajtra. A pritom odpoveď je úplne jednoduchá, easy. Rieš iba to, čo máš priamo pred sebou. To sa volá efektivita. Fokusuj sa na jednu úlohu. Rob ju tak, ako keby bola posledná v tvojom živote. Bez rozptylovania, bez sťažovania, bez výhovoriek. No excuses. Yes. Ako vojak, ako majster svojho remesla. Prestaň riešiť veci, ktoré nevieš ovplyvniť. Nerieš zajtrajšok. Dnes stačí jedno. Urobiť poriadne, čo máš pred sebou. A znova zopakujeme veľkého zabijáka Marcusa Aureliusa. V jednoduchosti je sila. Takže úlohy riešiť to, čo máš pred sebou, neísť do strany, tam mám ďalšie veci, tam mám susedu, tam sa musím o to starať. Idem direkt rovno, vyrieším túto jednu vec, idem zase na ďalšiu, jo? Takže pekne po kroku idem, bez toho, aby som sa nejako rozkuskoval na viacej strany, jo? Takže direkt idem a riešim problém. Ten, ktorý mám priamo pred sebou. A tak to funguje najlepšie. Fokusuješ sa na jednu vec, ukončíš ju, znova preskakuješ, hotová, založím volanie do šuplíka a idem ďalej. Tak to budeme fungovať, jo? Tak si to osvojiť a dodržiavať. Ahoj.